Čaute, zdravím vás z novej krajiny, z Kambodže, z mesta. Ja to nazývam Phnom Penh, ono sa to asi trošku ináč vyslovuje. Ja som sem prišiel niekedy okolo polnoci. Tu som strávil noc v tomto hoteli. Stalo to $25. V noci tu bola úplná tma. Nič tu nesvietilo, bol som taký, že čo, toto je centrum. No a teraz sa presúvam do hotela, ktorý som si našiel, mal by byť lepší a lacnejší. Pozrite, aký obchod som našiel hneď vedľa, hej. To len tak fitness zariadenie na ulici. Dokonca tu máte aj športové tabule, kde vám ukazuje výsledok. Ja neviem, či to je pre basketbal, fotbal alebo možno aj pre viac športov, ako je hokej. Budeme si hovoriť o tejto Kambodži viac. Táto Kambodža má aj takú smutnú históriu. Aha, to ja nemám jak prejsť jednoducho, musím ísť na cestu. Už ma tu oslovil, len som vyšiel z hotela, asi 5 tuktukárov ma oslovilo. Ale ja tu mám vzdialené 1,3 km, tak predpokladám, že ten check-in bude až o 2 niekedy a je iba 12 hodín. Tak sa popozeráme, ako to tu vyzerá trošku. A Kambodža má nižšiu životnú úroveň ako Thajsko, a to o dosť. Priemerná mzda je tu nižšia a ja to budem dosť často porovnávať s Thajskom, pretože som v Thajsku strávil posledných 10 mesiacov a všetky posledné vlogy boli z Thajska. Neviem, koľko zostanem v tejto Kambodži, uvidíme, jak ma to priláka. Zatiaľ som prekvapený, lebo tie ceny sú dokonca možno ešte trochu drahšie. Zase nemám jak moc prejsť, pozrite na to, možno tady to. Sú tu trochu drahšie ako v Bangkoku. V Bangkoku viete nájsť veľmi lacné hotely, tu zatiaľ, aha, tam je dosť drsná premávka. No mám pocit, že je tu viacej premávky ako v Bangkoku. Na takýchto nevinných cestách a ani má táto cesta vôbec semafor? Nemá asi ani. Pozrite na to, koľko ľudí tu je hneď. Má menej auta, mi zdá, že tu je, že tu viac motoriek. No a Kambodža je, to si ešte musím preveriť, vraj rozvojová krajina. A jedna z najchudobnejších krajín vôbec v Ázii. A preto není tak bezpečná ako Thajsko, ani zďaleka. Tak si budeme musieť občas dávať aj pozor. Toto mesto sa nenachádza pri mori, my sa budeme asi aj presúvať na rôzne miesta v rámci Kambodže. Ja som chcel pôvodne začať na nejakom krajšom mieste, ale toto sú naozaj úplne moje prvé sekundy za bieleho dňa v Kambodži, čiže vidíte moje pocity a dojmy a reakcie a vôbec, jak to tu vyzerá. Neviem, či tuto sa vôbec vrátim do týchto končín. Niektoré obchody tu vyzerajú celkom dobre, napriek tomu, že nemajú dvere. No, toto už je divokejšie mesto. Proste. Duši mám ísť týmto smerom. Veľa ľudí tu aj zazerá. Oveľa viac ľudí tu zazerá ako v Bangkoku. Tu už je to také. Oveľa viacej ľudí je tu otravnejších a je tu viac takých chudobne vyzerajúcich miest a uličiek. A inak oni tu majú menu. Takúto menu, lebo ja absolútne neviem o tejto Kambodži. Ja som si povedal, a tu je Kambodža na mape, ideme sem, čiže ja si musím ešte naštudovať nejaké veci. Ale tá mena je dosť otrasná, že $5 je tuším 200 tisíc alebo 20 tisíc. Ne, $5 je 20 tisíc tých ich tej hodnoty. Takže oni tu dosť často používajú aj americké doláre. Aha, tu máte jedálničku, tu by som mohol skočiť, vidíte, už ma otravuje niekto. Už na mňa vykrikuje, už ma chce viesť. Nemajú tu toľko turistov až, ako v Bangkoku. Phnom Penh je okolo trošku viac ako 2 milióny ľudí obyvateľov, Bangkok bol cez 11. Takže Phnom Penh je menšie mesto. A vyzerá trošku, keď som ho prirovnal Indii.
možno to nie je moc presné, ale no trochu ma dala do kolien aj tá na recepcii tá hotelová slečna. Večer som sa chcel ísť najesť, že ale mám si dávať pozor, že nie je to až tak úplne bezpečné, hej. A to už keď povie domáca, no. Ale teraz je bielý deň, teraz by mi veľa vecí nemalo hroziť. Pustite policajt, čo to tu je, nákupné centrum asi. Aha, a zase aj policajt zazerá na mňa. Všetci tu zazerajú. Nie sú tu zvyknutí na takéto veci. A oni majú takú ešte nemoc ďalekú temnú históriu, táto Kambodža. To si povieme v iných vlogoch. To budú veľmi kruté veci, to nebude pre mnohých z vás na pozeranie. A ja sa musím pozrieť do mapy, lebo naozaj netuším teraz káde. Káde mám ísť. Aha, tu je market, tak poďme sa pozrieť. To si pamätám z obrázkov, to by mal byť obrovský trh pod tou strechou schovávajúci sa. Sa predávajú čo? Aha, človek má počítač len tak vonku na ulici. Neviem čo predáva. Tu sa predávajú mobily. Asi používané. Používané mobily. Kambodža je hneď vedľajšia krajina od Tajska. Nachádza sa na východ od Tajska. Dokážete sa z Bangkoku dostať do Kambodže autobusom za 3,5 hodiny. Ja som letel lietadlom. Hodinový let. Kúpil som ho deň pred odletom a stál ma 50 eur. Netreba už žiadne vakcinácie, nič, vôbec ani testy nekontrolovali. Ale treba si zaplatiť víza. Turistické víza stoja na mesiac 30 dolárov. Čiže tiež v amerických dolárov môžete zaplatiť. A tam som mal jeden taký veľký problém, to si povieme. Na tie víza zaplatíte hneď po pristáti. Tam je také okienka, veľa tých polišov. Aha, jak to tu vyzerá, tu už je ten trh. A no, thank you, Amke, thank you. Veľa tých policajtov a vyplníte papiery, keď dáte peniaze 30 dolárov a máte víza na 30 dní, čiže jeden deň, 1 dolár. To sú tie turistické víza. Neviem, tuším, môžete takto byť až aj niekoľko rokov, som počul, že dokonca až 3 roky, že postupne si ich furt predlžovať. No ale čo sa tam stalo? Ja som nemal hotovosť a moju kartu nechceli akceptovať. A teraz problém. Jak mám zaplatiť? Ja nemám hotovosť. Že tam bol bankomat jedine a že iba Visa karta. Bol tam jeden Francúz, tak som sa s ním dal do reči, že ja mu som sa spýtal, lebo ja používam Revolut. To je taká internetová záležitosť, internetová peňaženka. Môžem nám dať do popisu. Je to veľmi dobrá vec na cestovanie. A že ja mu pošlem a to, ten prevod prejde behom sekundy. Aha, pozrite na tú vysokú strechu. Čo to je to nákupné centrum. Ja som tu čakal viac také, že jedlo, trh s jedlom. Wow, taká obrovská kupola. No a že mu pošlem peniaze, že 100 dolárov a nech mi vybere, keď už si bude vyberať, že zaplatím aj tie poplatky, ktoré s tým bude mať akože nejaké náklady. No a on najprv dobre povedal a potom zistil, že na to, aby sa tam vedel prihlásiť, potrebuje potvrdiť SMS-ku, ktorá mu príde na francúzske číslo, ktoré on tu nemá. Takže on nemal sa jak prihlásiť zrazu. Čiže moje šance boli v prdeli. Dá sa povedať. No to je zvláštne. Kupola obrovská, majú týba okuliare zlato. Čo to tu majú? Poďme pozrieť takto. A Bol to veľký problém, lebo všetci ľudia už v podstate prešli a ostali sme tam ja a tento Francúz s celou rodinou. On mal tam ženu a 3 deti. A potom sa otočila karta, že ani Francúz si nevedel nejak vybrať peniaze. Nezobral mu to ani jeho Revolut kartu, lebo má Mastercard a nezobral mu to ani francúzsku kartu. Tak pometať je to. Myslel som, že to bude trochu zaujímavejšie. To je pekná kupola. A tak sme sa dohodli s policajtami, že čo teraz, sme sa pýtali a oni povedali, že ešte vonku je asi 6, alebo 6, tam ich bolo asi 10 bankomatov. Tak sme sa dohodli, že pôjdeme s policajtami, že pôjdu von. Čiže no, thank you, I'm okay, thank you. Pozrite, už mi ponúkala kokosový orech.
Fúha, tu je veľa oblečenia, no, viacej oblečenia ako v Bangkoku, teda v Tajsku. Na Koh Samui som nevedel nič nájsť, bude asi veľký výber. Tak urobili nám láskavosť, napriek tomu, že sme nemali víza, jeden policajt s nami išiel von z letiska, k tej bráne letiskové, tam boli bankomaty a zrazu mne nezobral banko, teda nechcel dať peniaze bankomat, ani Francúzovi. Išli sme k druhému bankomatu, ten zase nechcel. Fakt, to som nevidel ešte také miesto, že 9 bankomatov vedľa sa, to som nevidel na svete, fakt priznám sa, 9 bankomatov rôznych bank. Hej, pozrite, aké sošky. Som išiel k druhému, on k druhému, mne nezobral, jemu nezobral a mne zobral až tretí bankomat mi vyťahol peniaze. Takže ja som vedel zrazu zaplatiť víza. Poplatok bol 4 eurá za výber a wow, brutálne horko zrazu je tu. Brutálne horko, normálne horím. 4 a ja som si vybral iba 50 dolárov a platil 4 doláre poplatok. A teraz prišiel Francúz, že mu nechce, že poď sem do tohto môjho bankomatu, že tu mi to dalo peniaze, tu by mohlo aj tebe. Nedalo mu. A zrazu sa otočili karty, že ja som bol ten, ktorý teoreticky môže pomôcť jemu. A tak sa aj stalo. Poprosil ma, že či nemôžem vybrať viac, tak som vybral, lebo on potreboval zaplatiť víza za 5 členov rodina. Tak to sa stalo. Pomohol som mu. A potom bola situácia, že on mi mal vrátiť tie peniaze. No. A tu bol zase problém, že nemal ako. Lebo nevedel prístupové hesla, potom vedel cez nejakú svoju kartu, ale tam tu nepoužil 10 mesiacov alebo koľko, takže tam nevedel PIN kód a zrazu boli problémy, ale sadol si tam k počítaču, zisťoval svoje informácie, na základe ktorých sa mohol prihlásiť a po nejakej 3 štvrte hodine mi mohol vybrať peniaze a veľmi mi ďakovali, že som im takto pomohol, tak mi vrátil tie peniaze a dokonca sme si zobrali spoločný taxík, hello, pozrite aké tuk-tuky, thank you, I'm okay. Tento sa mi páči, je taký vysoký, keď pôjdem tuk-tukom, to pôjdem takýto, vzadu také vysoké je ona, už tu nejak trošku blúdim. No a dokonca som sa spýtal, že kde bývajú, kde, kam ktorým smerom idú, tak som si zobral s nimi mikrobus, dosť veľa pýtal, človeče za 10 km jazdu pýtal ten taxikár 30 dolárov, čo je viac ako 30 eur, dolár už má tuším väčšiu hodnotu ako euro. No ja som zaplatil tuším nejaký 7 alebo 8 dolárov som im z toho zaplatil, keďže boli 5 člená rodina a oni ešte aj chceli mi dať peniaze za odmenu, ale to už som nezobral. No a nakoniec, keď som prišiel na ich hotel, lebo ja som nepoznal žiadne miesto, kam mám ísť, kde mám ísť, na aký hotel, ja som nemal nič zabukované, tak som sa rozhodol, že aj ja prespím na tom hoteli. To sa stalo, ja som sa checkoutoval a tu som začal točiť ten vlog, ale teraz neviem kam ideme, tak tento shot prerušujem a musím si pozrieť mapu a možno si aj sedem tuto na jedlo. Do reštaurácie fajnovej. Pozrite, aká ulička. Aj takéto uličky budeme behať, pozerať. Prejdeme správnym smerom, ako budeme musieť odbočiť. No, s tými vízami. V Tajsku si viete dať turistické víza, keď prídete a potom, čo ja viem, tak si ich viete ešte raz tak oficiálne predlžiť. Je tam veľa všelijakých neoficiálnych vecí, že máte nejakého agenta, tomu dáte, ja neviem, 2-3-násobnú cenu tých obyčajných víz a on vám vybaví napriek tomu, že normálne by to už asi nebolo možné, ale vybavia vám to proste. No a podľa mňa už som bol v situácii, že mne už sa to nedalo vybaviť, alebo by som fakt musel veľa zaplatiť. A ja som si povedal, že viete čo, asi nastal čas. Veľa ľudí to robí tak, že majú také pravidlo v Tajsku, že keď vycestujete a vrátite sa, tak znova vám platia, môžete si urobiť turistické víza. Momentálne je to 45 dní, potom raz predlžiť o 30 dní, čiže máte až 75 dní v Tajsku. Hej. Čiže ja keby som chcel, teraz nasadnem na lietadlo späť, hodinový let a môžem zase byť v Tajsku 75 dní. Ale keď už som tu, tak prečo to tu trošku nepocestovať? Mala by to byť lacnejšia krajina, teda je to chudobnejšia krajina, ale to ubytovanie, no, neviem, či je to až také lacné. A mnohí hovoria, že táto Kambodža je jak Tajsko pred 20-30 rokmi.
Mojou úlohou je dneska nájsť si teda lacnejší hotel, aby som tam zbytočne neplatil, plus nejakú lepšiu lokalitu. A asi budem veľa strihať zase pre vás, lebo to strihanie mi zaberá fúru času. Toto natáčanie je rýchle, jednoduché. A dlho už nebol žiadny vlog vonku. Takže ja budem celý napätý, lebo tiež je vo mne veľa energie, že by som si toto rád popozeral, pobehal rýchlo. Ale potrebujem vás zasobovať nejakými vlogami. Nech to chodí nejak plynulejšie, nech to nechodí, že raz za týždeň alebo raz za 10 dní. Čiže budem zatvorený pravdepodobne celý deň aj celú noc. A trpieť takým nadšením, že chcem si toto popozerať, ale nemôžem, lebo mám robotu. Pozrite, mám semafor tu. Jaké to majú semafory? Červená. Ja idem týmto smerom. Mala by tam byť nejaká rieka, pri ktorej budem bývať. Máme zelenú. Aha, jaký koč. Normálne koč mal človek. Aj tu je ďalší. Na motorke pri one. Človeče. Zaj, tu človek vidí také autá. Pozerajte na to, ja sa budem takto pozerať, až keď ma to predbehne, vy to budete vidieť skôr. Ale vidíte také auta, čo ešte nevidel. Hej, tu niekto na mňa trúbi. Tie chodníky tiež nič moc. Wow, pred týmito nákladiakmi v takýchto miestach mám rešpekt, lebo to už som videl videa, že bar, kde sa to zvalí a pripukne to nejakých ľudí. A tam bešance. Aha, ďalší koč. Sa cítiť, ako keby ste išli na lodi a ste na motorke v podstate. Teoreticky môžeme sa aj tým previesť. Človeče, toto vyzerá ako hotel. Čo? Pozrite, aký výhľad musí mať ten hotel. Taká tenká budova zase. Toto sú tie fascinujúce veci. No. A idem rovno aj pozrieť, že čo to je. Čo keď to má aj bazén na streche. Nemám stále internet, musím si kúpiť niekde internet, tak som sa tam pol na chvíľu pripojil na Wi-Fi. Idem dokonca nesprávnym smerom, musím sa trochu vrátiť. Pýtal som sa, koľko stojí izba, až $30 na noc. Potom tam dole mal napísané niekde 20, čiže si asi prihodila 10, a za tých 20 by som to vyjednal, ale nejak sa mi to nepáči. Tak ideme podľa plánu k tomu nášmu hotelu. Len som išiel nesprávnym smerom a pozerajte, aká veľká zelená budova tu je. No, musím povedať, mám aj také prvé pocity, že mám pocit, že tí ľudia sú tu takí viac napätí. A to sa nečudujem, ako takí viac oveľa viac zazerajú. Napätí sú. Nie sú takí voľnejší, jak to bolo v... Zase musím ísť na cestu, človeče. Jak to bolo v Tajsku. Je tu aj veľa čínskej komunity, ako tu napríklad za mňou. Toto vždy tie červené veci, to väčšinou je čínska komunita. Čínske štvrte na celom svete a hlavne v Ázii máte. A pozrite na tie stavby. Človeče. A tie káble. Toto je tuším ešte viac káblov, ako bolo v Tajsku. Aha. Zas takám čudné pohľady tam boli. Za tmy by to bolo asi trošku nebezpečnejšie. A prvá tajská mačka, kambodská mačka. Pozorám, vyzerá rovnako, ať ukáž. Kambodská mačka. Ešte som nevidel kambodskú mačku, tak máme za sebou kambodskú mačku. No. Zíte, tu nám ide niečo človek ponúknuť, či nie? Hello, hello. Úplne bez oného. Ruky za chrbát, pohľad na mňa. A takto išiel, otáčal hlavu, hej. A nič, oni to tak pozrie na tým kábl, oni to také neriešia. Tuktukár ma prenasleduje, chce kšeft za veľa bátov. Či tu už nie sú báty. Pozrite, tu by, že by som sa išiel najesť. No, pôjdem asi ďalej. Moje miesto, kde bývam, je také viac menej turistickejšie. Aha, tam je babetko. Turistickejšie, podľa mňa aspoň, podľa nejakých mojich dojmov. A tam to bude možno drahšie, preto by som to mal využiť a tu sa nájsť. V bezpečnosti tuto v tejto Kambodži svedčí aj tento security, ktorý sedí pred
a stráži obchod s okuliármi a optikou. To je zvláštne ináč, no. To som ešte nevidel. To som myslel, že nejaké zlatníctvo alebo čo. Nie, okuliáre. A optika. My sa potrebujeme dostať na druhú stranu. Mali by tu byť aj také tie non-stopky, že 7-11, ale mám pocit, že ich tu o mnoho menej, lebo som zatiaľ ani jednu nevidel. Máme zelenú. To neznamená, že nemôžeme byť zrazení na prechode, keď máme zelenú. A našiel som tu non-stopky také, že Smile. Teda na mape som ich našiel na internete, ale zatiaľ som nevidel ani jednu. A tam by teoreticky mohol byť aj internet. S tými chodníkami to je problém, ako vidíte. Ani nemajú nejaký moc veľký vzťah k tým chodníkom. Ďalšiu takú veľkú dôležitú vec, čo som si všimol, až teraz som si to uvedomil, neviem prečo až teraz, chodia tu po pravej strane, v Tajsku chodia po ľavej. Čiže jazdí sa tu po pravej strane, to si zapamätajte, a Tajsku po ľavej. Wow, a tu je viac, fakt naozaj viac káblov ako v Tajsku. To som si myslel, že to je hardcore v tom Tajsku s tými káblami. Nie, nie. Tu je to ešte horšie. Otázne je, že či ak to bude vyzerať v Indii. Tam viem, že tam sú takí extrémisti na tieto veci taktiež. Človeče, tam tie káble to vyzerá jak sieť, pavúčia sieť. Normálne ešte pár káblov tam pridajú a budú mať z toho dažďovú strechu. Protidažďovú strechu. Café Amazon. Prvýkrát niečo európske a vidíme Kmart. To znamená, že by som si mohol kúpiť niečo ako SIM-kartu. A ešte ďalšia taká informácia. Oni že vraj nevedia dobre po anglicky. A to som si aj všimol. Nevedia moc dobre po anglicky. Pozrite ten sklub. Ledva drží. Koľko omotaných káblov je na ňom. To je neuveriteľné. Tak máme, mám internet mobile urobený. Trvalo to 10 minút, chalani mi pomohli. Zas tam treba oddať pas a fotku pasu a moje údaje. A není to také, jak v Tajsku, že mám predplatený internet na... Chcem ísť na druhú stranu. Na mesiac trebárs, ale že tam mám nejaký kredit, hej. A že si mám pozerať nejaký balanc, že tam mám 666 dolárov. Ja že čo? Však ma to stalo 5 dolárov, nerozumiem tomu. Musím si stiahnuť nejakú aplikáciu, kde si budem kontrolovať nejaký svoj kredit. Čo sa mi nelúbi, lebo je to prepojené s mojím pasom. A ten pás je zahraničný, neviem, akú tarifu mi tam dali, či mám kambodskú tarifu nejakú, alebo zahraničnú, hej. Na základe toho pasu vám tam kľudne môžu dať zahraničnú tarifu, ktorá je veľmi drahá a povedia mi, pôjdem na hranici, že vy tu nemáte zaplatené trebárs za telefón 500 dolárov, hej. A bol som tu pár týždňov trebárs. Toto si musím preveriť, že či takéto nejaké veci mi nehrozia, no. Aby som sa nepopálil. No my pokračujeme v našej ceste. To je obchod s príľbami. A bicyklami. To sa tu predáva benzín. Nafta. No, to je benzín. Nafta by bola asi čiernejšia. Jak tá babka má tam flašky a predáva. Tu máte aj tuk-tuk s mrežami. To som tiež ešte nevidel. Miesto dverí tam má proste mreže. No. Akože... Možno takéto akčné ulice, hej. Človek furt sa má na čo pozerať. Ale z akčnej ulice sa veľmi jednoducho môže stať ešte viac akčná a to už nemusí byť príjemné. A tu si niekto opravuje nejaký motor alebo neviem čo to je. Aha. Tam vzadu už by mala byť rieka, tam jak sú tie stromy. Tu sú ďalší predajcovia benzínu. No on to môže vyzerať jak juice alebo niečo, ale nie, to je benzín. Au, na nejakú obchodnú ulicu sme sa dostali. No, už je to opäť živšie. Pome rovno. Potrebujem si vymeniť baterku, lebo mi dojde asi o minútu. Ale
nechcem to zrovna na tomto mieste sa tu hrabať batohu. Oh, tam je také špinavé, olejové. Uha. Čo tu majú podobnú je tiež, že tu majú tieto buddhistické chrámy a mníchov. A mám pocit, že je to trochu menej. Ja aspoň dúfam, že sú to buddhistické mníchovia, že to sa nejak nezmenení. A opäť zlatá farba. Toto ste mohli vidieť v posledných vlogoch, najmä z Bangkoku, čo som natáčal. To vyzerá na nejaký lepší hotel, drahšiu budovu. Ako ja som veľmi prekvapený. V Bangkoku nájdete veľmi ľahko hotely za 10-15 dolárov alebo eur. A tu sa väčšinou až o takých 20-25. A bude to pre mňa aj dosť taká skúška. Ó, tak toto už vyzerá veľmi dobre. No, tento chrám. A hneď pri vode. Poďme cez prechod. Keď nás zrazia, tak niečo vysúdime od nich. Aspoň 20 dolárov. Ó, skoro havária. A ďalšia havária. No, toto si musím preveriť, či to není ešte viac dopravných nehôd na jednu osobu, ako človeče, skoro ma tu zrazil. Ako v Tajsku. V Tajsku je to 7-krát viac ako u nás. No a toto vyzerá na divokú rieku. Veľa stromov tam pláva. Široké koryto, jak hovado. A dosť vysoká hladina mi príde. Toto keby sa malo vyliať, tak to bude masa vody. Však to musí byť celé mesto pod vodou, človeče. No dobre, nejakých 5 metrov, 4 metre. Ale od tohto okraju. Ale aj u nás, tuším, hladina stúpla z ničoho nič o 10 metrov. A tá reklama tam vzadu na druhej strane, že Carlsberg. To mi hovorí, že to je niečo, že by to mohol byť virtuálny. Jak sa to, vizuálny smog. No, tak sa to u nás volá. Vizuálny smog. No toto pobrežie už vyzerá krajšie. Pozrite, tu máte aj a trávičku. Tuto už si vymením baterku, si sadnem na lavičku. A máte tu aj nie preliesky, ale posilovacie náradie. Malá Kambodžanka posiluje nohy. Neviem, či vôbec existuje krajina, ktorá zažila v nedávnej minulosti také veľké masakry ako táto krajina. A tí ľudia, ktorí prežili, stále ešte tu žijú, čiže oni to stále môžu mať podvedomí, tieto veci a celá táto spoločnosť, hej. Preto akože sú, to je jeden z tých dôvodov, prečo môžu vyzerať tak vážnejšie, tak nie moc usmiato a tak milo ako tí Tajci. Aha, máte tu také jednoduché, a je ich tu celkom dosť, no, ale toto by som tu nečakal popravde. Posilňovacie zariadenie. To sú také drahšie hotely. Tento biely vyzerá zaujímavo. Tiež taký húzučky. Každá budova má na šírku 4 metre, človeče. Budova vedľa budovy. A? Ako tuto, keby ma niekto len tak preteleportoval na toto miesto, kde som teraz. A nevidím napríklad tých ľudí, že proste sú to Aziati. A mám ich podľa stavieb a podľa tohto okolia. Neviem, čo by som povedal, že kde som. Rozmýšľam, možno nejakú Áziu by som predsa len povedal. Ale kľudne by som možno povedal nejaká India alebo Bangladeš. V takýchto pyžamách sa tu chodí po vonku občas. A prvý pouličný kambodžský pes. Ešte som nevidel kambodžského pouličného psa, takže videli sme mačku a máme za sebou už aj prvého kambodžského pouličného psa. Tento vyzerá celkom zdravo. Normálne by som povedal, že toto nie je ani pouličný pes, ale nemá obojok. A má viac energie, pozrite, ak život tu beha. No. Toto je pekné, hej, ako. A toto sa tu starajú. Aj palmy tu majú.
Kambodža je na rovnakej takej podobnej úrovni ako Thajsko. Čiže ono tu bude stále teplo, si myslím. Má aj veľmi krásnu prírodu, takú nedotknutú. Presne ako 20-30 rokov dozadu malo Thajsko. A na veľa miestach nemajú dokonca infraštruktúru, cesty budú o mnoho horšie. Nebudú mať takmer nikde air condition, a ak budú mať, tak to bude veľmi drahá izba. Čiže často budú mať iba fén, nebude teplá voda skoro nikde. Pitná voda nikde nebude, iba z fľašiek. Tento pes, ak tu beha stále po tej šikmej ploche. Videl, že ho sledujem, tak sa ku mne priblížil. No, tu sa tiež asi stáva nejaká investičná budova. Najlepšie asi hotel, čo? Podľa mňa tie hotely im tu najviac hrábajú. Teda, neviem, či zrovna tu. A vidíme prvú loď. To znamená, že to korito má aj dostatočnú hĺbku na takéto lode. A mám pocit, že tá voda ide veľmi rýchlo, nie? Ten tok tej vody. Fú, tak ja som bol takedy veľmi dobrý plavec, však ja som aj závodne plával, ale toto keby mi dal niekto preplávať, tak by som skončil asi až tam niekde, by ma to odvialo. A neviem, či by som to vôbec preplával. Takú špinavú mesitú vodu. Som ale rád, že som objavil túto plážovú časť, aj keď je to rieka, ale je to plážová časť, pretože keď tu bude mať hotel, tak to bude na mňa dobre vplývať, keď raz za čas len tak vybehnem hore. Aha, tu máte mladé kambodské dievča tu naľavo. A tam máte, hello. Tak nebola mladá, ale bolo to kambodská žena. Nevidím do ďalky dobre, no. A tam keby som bol ja niekde vnútri tých špinavých uličkách a po 5-6 hodinách strihania, že potrebujem sa zrelaxovať a vidíte špinavé uličky, neviem, ak by som vydržal tak dlho. Nejakých 5-6 dní, hej. Tuto aspoň, ja neviem, tu vyzerá, že sú tu aj nejaké kaviarničky a tak. Tu možno reštaurácia na lodi, tak si vybehnem na pol hodinku, hodinku a hneď sa nabijem energiou. Že to na mňa lepšie vplýva. A to je dôležité, no. No a pozrite, hen tam nejaký obrovský hotel sa tam stáva. A čo som počul, nejaké informácie, tu nám priplávala loď. Zrejme, vyzerá to ako prepravník, že z jednej strany na druhú, áno, aj tam na druhej strane je presne taká istá, sa mi zdá. Tak, Číňania to tu vo veľkom skupujú. A hlavne, nielen aj tu, v tomto meste, ale aj... Wow, pozrite, čo tlačí tá motorka pred sebou, to ja neverím vlastným očiam. Normálne ona tlačí pred sebou, teda za sebou vlečku jak kamión, hej. No, to sú vymyselníci tiež, títo Kambodžania. A oni skupujú Číňania vo veľkom, hlavne tie ostrovy, kde je nádherná príroda, kde sa zrejme tiež pozrieme. Oni tam stávajú iba hotely, kasína. A ešte takto, áno. To je jedna taká odlišnosť od Thajska, že v Thajsku nemáte kasína. Tam je to zakázané. V Kambodži ich máte. A majú tu aj poker. Dokonca aj v tomto meste. A malo by to byť tuto niekde. Tam v tie výškové budovy, tam by malo byť jedno kasíno veľké. Tak pôjdem sa tam podvečer pozrieť. A taký paradox je, že napriek tomu, že máte v Kambodži kasína, Kambodžania tam majú zákaz vstupu. Môžu tam ísť iba zahraniční ľudia. Akože je to obrovská diskriminácia, no ale... Oni si povedali, že budú cucať peniaze od zahraničných a nebudú ničiť životy domácim kambodským závislákom. Nebo... ty vole. Čo to je? Sovan Macha. Tak toto je... nejaká stará loď. To je prístupová cesta. Aha. A tu ide ďalšia loď. To je ten dostavník, prístavník, prepravník. A neviem, ak vyzerajú kambodžské písmená, ale toto tu naľavo, to červeným hore, to vyzerá skôr na čínske písmená. Že by Číňania obchodovali aj s týmito loďkami.
že vyzerá to tam dobre, tá loďka. Vieš, táto vyzerá... Neverím vlastným očiam. Loďka prepravila mníchov. Normálne iba mnísi prišli na loďke. Pozrite. Budhistickí mnísi v oranžových plášťoch prišli. Prenajali si loďku. A to sú rybári, či čo to je? Neviem. Niečo tam hodil do vody, ale nepostrehol som, čo to bolo. A mne si oni dosť často chodia bosy, kdekoľvek. Niektorí majú šlapky, čo som si všimol, ale to nie často, no. Všetci sú vždy vyholení, majú tú oranžovú plachtu a bosy. Teraz im dáva námorník, im dáva rebrík, chodník, ktorý neviem, či vyzerá nejak bezpečne, no. Prvé to ide otestovať dieťa. Dali, taký nádherný rebrík im tam dal, že až traja mnísi ho idú využiť, no. No. No, oni sú taký vysmiatý ako. A oranžové rúško. Hello, hello. Pozrite sa hneď. You came from other side? Yeah? No. From there? Oh, okay, okay. Že odtiaľ prišli. To je možno ten hotel, to kasino, kde ja pôjdem. Malo by sa to volať Nagabol. Ale čo robili mnísi v kasíne? Neviem. Týmto smerom už by mal byť konečne môj hotel. Vidím, že zase Carlsberg. A tam vzadu, to veľké, to je tá budova, to vidím zo všetkých častí snáď. Phnom Penhu. Tohto kambodžského mesta. A ja si musím neskôr pozrieť, že čo to je. Lebo určite to bude hotel, ale ma zaujíma aký. Tam je tiež taká zaujímavá pre mňa osobne budova. Tá biela, taká čo vyzerá trochu hrad a tá vlajka na streche. Zvláštne stavby, takými, s ktorými sme sa my Európania malo kedy stretávame. Oni tu zrejme nemajú taký, jak by som to nazval, že keď si chcete postaviť niečo, že vás úrady nejak obmedzujú alebo ovplyvňujú, že oni si to prakticky postavia jak chcú a hlavne keď majú dosť peňazí. Pastamania. Pastamania, no. Vlastne tak taliansky. Jedna vec sa mi nepáči, že už tu není tak krásna, ten krásny zelený park pred mojim hotelom. Aha, toto je čo? To som sa dozvedel, toto je vyzerá na reštauráciu. Hello, hello. It's restaurant, restaurant. Aha, okay. Toto je reštaurácia, tu nepôjdeme. A veľa lodí. A... Wow, a pozrite na tie sochy. To vyzerá, že toto bolo ešte pre tú reštauráciu postavené. No a dozvedel som sa, že napríklad alkohol a pivo je tu o polovicu lacnejšie. Teda počul som, to si ešte musím uveriť. Ale hovorím, ja som v noci prišiel na letisko, išiel som rovno na hotel a prvé okamihy, ak som vyšiel z hotela, práve teraz natáča. Takže ja som, jediné, čo som tu zatiaľ kúpil, bola tá SIM karta, ktorá ma možno bude stať $500, keď tam budem pozerať nejaké videá, alebo sa mi niečo updateuje, hej, a potom mi, že dajú, že európsku cenu, inú tarifu a že minuli ste 3 giga, to je $500. To asi potom, ja neviem, utečem z krajiny radšej, alebo čo. A budem tu platiť $500 za nejaký výmysel. Zakecávam a prešiel som môj hotel. Ale inak, pozrite, entertainment, night club, nočný klub, diskotéka. Tak možno skočíme aj tam pozrieť. Aha, jaký bar. Tu je chodník pomaly nič a tu je, že bar, hej. Tu si môžete sadnúť a užívať si na barovej stoličke. Vidíte tento tu oni, tuk-tuk? Tak tých mníchov, čo sme všetkých videli, všetci boli v tom tuk-tuku. Bolo ich tam, ja neviem, 10. V jednom tuk-tuku bolo 10 mníchov. Ale kým som zapol kameru, už boli preč. Našiel som môj hotel. Malo by to byť podľa mňa toto tu oranžové, alebo to biele naľavo.
A všimajte, hen tam nejaký balkón s výhľadom. Tam si možno skočím a tam tiež. No. Teoreticky to môže byť aj súčasť mojho hotela, neviem. Hotel. Pozrite, tu je môj hotel. Crystal Blue Hotel, tá biela budova. Ak poďme to omknúť, ceny za jedlo 2-3 doláre, polievka 2 doláre. No, uvidíme. Je to predsa len hotelové jedlo. Ale tady to sa vstupuje? Áno, ideme dovnútra. Tak môj hotel je vypredaný. Masáž. Prvý masážny salón som našiel a porovnával som ceny a masáž 2 na hodinu 9 dolárov. No. To je viac ako 3x viac Pattaya, kde som chodil. No ja hľadám ubytovanie. Môj hotel je plný, obsadený na dnešný večer. Hľadáme ubytovanie. Tu by nejaké mali byť